Merať v laboratóriu bez toho, aby ste v ňom sedeli. Košická technická univerzita vymyslela systém, ktorý umožňuje študentom z pohodlia domova učebňu využívať. Systém by mohol pomôcť aj žiakom iných škôl či firmám. Jedinečné riešenie si univerzita dala patentovať. Na počítači si pomocou programu zložíte schému elektrického obvodu. Pripojíte sa cez internet k laboratóriu, ktoré na váš pokyn fyzicky prepojí vybrané súčiastky a môžete merať bez ohľadu na to, kde sa práve nachádzate a bez rizika úrazu elektrickým prúdom. Študenti môžu bezpečne, bez dohľadu v podstate pedagóga, dokonca v ľubovoľnom čase doma z internátu alebo z druhého konca sveta sa pripojiť k nášmu laboratóriu. Prepojenie súčiastok podľa požiadaviek klienta zabezpečujú stovky relátok, ktoré riadi elektronika. Vďaka vynálezu kapacita pôvodne malého laboratória nepozná hraníc. Zvládnuť nápor študentov doteraz pomáhali najmä programy, ktoré správanie obvodov simulujú. Tie však nedokázali zohľadniť všetky faktory. Keď si zapojíte merací prístroj, každý jeden merací prístroj má svoju spotrebu. To znamená, že on fyzicky ovplyvňuje ten obvod. V simulácii to tak nie je. Reakcie študentov na novinku sú kladné, aj keď nie všetci v nej vidia plnohodnotnú náhradu. Je to veľmi dobré, lebo môžeme si tie veci odskúšať doma, nemusíme tu v škole dorobiť. Určite to je pre nás veľmi zaujímavé, ale takisto je pre nás zaujímavé aj fyzicky to zapájať. Škola dúfa, že vynález rozšíri jej možnosti osloviť zahraničných študentov, ktorí by niektoré praktické predmety mohli absolvovať na diaľku. Potenciál však vidí aj inde. Drahé meracie prístroje, ktoré vlastní, môže takto na diaľku ponúknuť na využitie aj pre komerčné merania. Vynález už chráni patent, ktorý overil unikátnosť riešenia. Robert Haas, RTVS.